Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahojte, pozeráte alebo počúvate hudobný podcast z garáže na pódium a dnes sme si do štúdia pozvali Jakuba Ursinyho. Vítaj u nás. Ahoj, ďakujem. Ďakujeme, že si prišiel. Ty si vlastne spevák, klavirista, skladateľ, veľa ďalších vecí, ale faktom je aj to, že si syn, teda môžem povedať legendárneho Deža Ursinyho. A tým by sme možno aj začali, že tému, otázku prvú. Ty možno aj sa tak prezentuješ, aj to tak možno vyznieva, že najviac sa venuješ pokračovaniu, zachovaniu toho otcovho odkazu. Berieš to aj ty tak, sa s kapelou Provizorium, bol si aj pri remastri, edit, akože novšom vydaní starých albumov. Je to možno taký hlavný tvoje duševné, to hudobno-duševné posolstvo alebo činnosť? Myslím si, že s tým dedičstvom vlastne sa spája asi aj nejaké povinnosti, alebo ak by sa to dalo povedať, samozrejme nemusel by som to možno robiť, hej, určite by si to žilo svojim životom, ale vzhľadom k tomu, že k tej hudbe a vôbec vo všeobecnosti k umeniu a vlastne k tej tvorbe otcovej mám blízky vzťah, tak nejakým vývojom a samospádom sa vlastne takéto projekty vysrstili a zdá sa, že to je asi aj dobré, lebo mnohé veci sa podarilo prinavrátiť a jedna sú to tie koncerty, ale samozrejme aj tie reedície vinilové a v neposlednom rade sme teda oživili aj ten muzikál P plus L. Ako keby niekedy je to možno aj nechcené, ale v konečnom dôsledku stále niečo prichádza, čo treba posúvať a nejakým spôsobom oživovať a starať sa o to, takže je to istá zodpovednosť. Ja mám brata, ktorý je v Bulharsku, ale samozrejme je tam DJ a pomerne úspešný a tak ďalej, ale samozrejme je v Bulharsku, čiže nemá vlastne dosah na to, určite keby bol tu, tak by mi s tým rád aj pomohol, takže ako si to vyšlo na mňa. A nerozmýšľaš niekedy nad tým, že možno, čiže aj nie je ľúto, že keby tie otcové veci vyšli 15-20 rokov neskôr, že by mali oveľa väčší cvenk a dosah, že na tú hudobnú kvalitu to bývalo vtedy, no nebolo, bolo to, môžem povedať, potlačané. Ťažko povedať, ja si myslím, že tam ten okruh tých poslucháčov, on nie je obrovský, alebo ako by som to povedal, ale nejakým zvláštnym spôsobom to presakuje už aj na mladšie generácie a zároveň sú ešte stále prítomní pamätníci a takže vlastne furt to publikum je aktívne a už je to skoro 30 rokov vlastne od smrti otcovej, tak stále je nejaký, povedal by som v úvodzovkách, dopyt potom a tí ľudia naozaj majú tie pesničky zažité, tak nejakým spôsobom to treba obhospodarovať. A či by to bolo o 15 rokov neskôr, či by to bolo aktívnejšie, ťažko povedať. Ťažko povedať, neviem to posúdiť z tejto optiky. Možno, hej? Možno ešte ďalšia otázka k tomuto, že hovorí, že mladšie generácie si k tomu hľadajú cestu. Všeobecne skoro mám pocit, že mladšie generácie tak hudobne, nechcem to povedať tak polovulgárne, že osprostievajú, ale tie normy ľudí na hudbu sa znižujú. A
Čím si myslíš, že to je, že tú dežavú hudbu začínajú mladí ľudia objavujú, ktorí nemali šancu ho zažiť, nemali šancu to zažiť? Že to na nich vplýva, že to na nich pôsobí? Myslím si, že tu v tej histórii našej nebolo toho veľmi veľa, čo bolo vlastne naozaj, som povedal, také trváce ako tá otcová hudba. Takže keď človek nejakým spôsobom mapuje tú históriu a vŕta sa v tom a zaujíma ho to, tak zákonite na to narazí. A má to takú vlastnosť, podľa mňa tá tvorba, že je veľmi, veľmi širokozáberová, je veľmi pestrá. A ja z osobnej skúsenosti mám taký dojem, že keď človek nejakým spôsobom začne tú otcovú tvorbu mapovať, tak má takú tendenciu vlastne potom sa prehrízavať aj tými ďalšími albumy a akým spôsobom to vlastne obsiahnuť celé, čo zase není málo. A myslím si, že veľmi tomu prispel samozrejme aj ten tandem Ivana Štrbku, ktorý vlastne to zase posúva niekam úplne inde, pretože je to niečo, čo nemá možno ani nielen na Slovensku, ale ani vo svete úplne obdoby, že vlastne je tak hustá a tak členitá poézia zhudobnená. Jasné. Súhlasím. Ja vlastne pozriem to možno aj na mojej generácii a mojich kamarátoch, že naozaj reálne tú hudbu objavujú aj vlastne ďalších podobných interpretov, takže myslím si, že je to celkom fajn, že to je také naozaj trvácne, taký evergreen. A ja by som sa možno spýtala, že ako si sa ty vôbec dostal k hudbe? Bolo to priamo cez tvojho otca, alebo kedy si sa tak začal do toho vŕtať aj ty? Ja som sa začal vŕtať do toho tak, že už ako malý som chodieval na rôzne skúšky otcové, ale zároveň u nás na dome, kde som vyrastal, bývali aj muzikanti. A čiže som vlastne mal okolo seba nástroje a to všetko. A zároveň teda sme mali doma gramofón a platne a už ako dieťa som proste tie platne držal v ruke a obzeral som si a študoval som a zloženie tých kapiel a bolo toho akože docela dosť. Čiže vlastne týmto spôsobom nejak, a vlastne som prichádzal aj do styku s tými muzikantmi a hlavne tie skúšky, podľa mňa, ktoré som navštevoval semo tamo, ma veľmi ako fascinovali, že vlastne som na to pozeral ako na také zjavenie. Mm-hmm. No a potom už prichádzali samozrejme návštevy nejakých prvých koncertov. Neskôr som začal navštevovať Eležu, kde som hral na klavír. Nie s nejakým veľkým nadšením, ani sa nepovažujem za klaviristu, ale hrávam a mám aspoň taký základný nejaký skill na to, aby som si mohol komponovať. No a neskôr potom prišla samozrejme puberta, kedy sa začínajú diať veci a chlapci začínajú zakladať kapely, no a inak to nebolo ani so mňou. A tak sa to teda, som sa došiel až sem. Spomeneš si na úplne prvú skúšku, že už to bola kapela, už to bola skúška, že ty si mal ten pocit, že ak si do tých skúšovní predtým chodil sa pozrieť na skúšky, tak teraz si ty bol ten skúšajúci. Bola, kedy sa skúšalo v kultúrákoch. U nás bývali hudobníci Žbírkovi, teda, a takže vlastne tej prvé skúšky som chodil na Žbírku. A prvá skúška, teda skúšobňa alebo návšteva skúšobne prebehla, tuším, keď som mal okolo 15-16 rokov. No a bolo to pod prístavným mostom na garážach, ako inak. A to sme verní svojmu názvu podcastu z garáže na podium. Vyšlo to dnes. Aha, to som nevedel ani. No a tam to sú také tie prvé, to tam presne zima a také akože elektrický radiátor a zlé nástroje, ale akože o to väčšie nadšenie a taký zápal. A myslím si, že som mal aj šťastie trochu, že vlastne v období mojej puberty ešte nebolo to až tak presýtené, možno to tak ten trh. Takže tie vzory boli také jednotné, že medzi sebou sme mali vlastne, každému sa páčilo to isté a
Myslím, že nás vtedy ovplyvnilo veľmi to, čo prichádzalo v 90. rokoch zvonku, že to bolo celkom fajn obdobie celosvetovo, že ten grunge a všetky tie kapely, ktoré v tom období vznikli, takže dlho som sa okolo toho motal vlastne sústavne a vlastne ani dnes nejakými ambíciami vlastne ma to bavilo. Tešil, vlastne som sa stretával, niečo sme robili, sa to konzultovalo. A podarilo sa vám s tou prvou kapelou aj zrealizovať koncert, alebo to ostalo v skúšobni? S prvou kapelou nie, ale to Teatro Fata vlastne to už je veľmi, veľmi taký starý terminus technicus, takže tam boli rôzne personálne obmeny. Ale mal som už také niektoré veci prepripravené a potom sa nejakým spôsobom vyvíjali, ale vlastne nejaké prvé nahrávky som realizoval také, že si za nimi stojím až myslím, že v roku 2007, čiže možno, možno 10-15 rokov skoro potom, ako som začal sa tomu všetkému venovať. Nejaký úplne prvý koncert si spomenieš? Nehovorím, že s autorskými vecami, alebo možno aj s autorskými, nejakými poloautorskými kavermi, s hocičím. My sme hrávali zo začiatku v Petržálke. Už to bolo Teatro Fata, už to boli autorské veci. A to bol Zrkadlový haj a druhé Za zrkadlom, že? Tuším. Môže byť. No. Takže tam bola taká sála, kde sa dalo hrávať. A tak tam sme si sami organizovali koncerty. Mal som také spriaznenú kapelu, sa volala Kukuspit. A tak s nimi sme robili dvojkoncerty a potom ma neskôr oslovili. Potom som mal také prvé, také väčšie zážitky, keď sa urobila prvá spomienka v úvodzovkách Nadeža. Vtedy sa to nejak volalo inak, to organizoval, tuším, vtedy ešte Mišo Kaščák. Tak to bolo zase v Zrkadlovom háji a tam boli pozvaní rôzni hosti a tam prvýkrát sme vlastne spievali z nejakú profesionálnu kapelu. Ešte mi napadlo pri tom, že ubehlo nejakých 10-15 rokov od tej garáže pod Prístavným po nejaké tvoje nahrávky, veci, za ktorými si stojíš, že či možno keď si vyrastal a mal si akože na dosah Deža, človeka, ktorý nahrával, mi točil platne, nie až tak koncertoval, ale jednoducho bol hudobník, bol umelec. Takže či to možno paradoxne neznížilo nejaký tvoj hlad po tom tvorení, po tom pódiu, po tej garáži? Nejako tak podvedome. Tam sú určite rôzne roviny, samozrejme dá sa rozprávať aj o nejakom tieni svojho otca a tak ako určite môže sa stať, že sa s tým niekto ani nedokáže vysporiadať, hej. Ale mne sa tak zdalo a potom vlastne sa to tak pekne vyliečilo aj tým, že ma ľudia začali vlastne nabadať na to, aby som tie otcové veci spieval a zároveň som mal aj tú chuť robiť si svoje veci, tak nejakým celkom vlastne sa to pekne stretlo, lebo aj ma to vlastne potiahlo v konečnom dôsledku, lebo som mal vlastne tú možnosť potom v rámci toho projektu, teda otcových piesní, hrať viac na rôznych miestach pre väčšie publikum. Tak istým spôsobom to bol tak spätne taký dar, možno od tatka by sa dalo povedať. A samozrejme po nejakej skúsenostnej rovine ma to posunulo, lebo to živé hranie zase posúva. Ty si nám povedal pred podcastom, že sa nepovažuješ veľmi za speváka, až tak. A chcem sa opýtať, že či možno keď prišla táto motiv, akože tieto ponuky, alebo návrhy, že hrať otcovú tvorbu, či tam nebol nejaký strach alebo tréma, či to dáš? Možno, ako samozrejme, že som aj bol aj kritizovaný a narazil som na to, ale ja som sa z toho tak tešil a sa mi akože vlastne chcelo, že mi to vlastne bolo aj dosť jedno.
Ja som teda cez mŕtvoly som išiel. Ale tak to je fajn prístup, si myslím. Hej. Že lepšie ako sa opúšťať. Môžeme asi pomaly prejsť aj k prvej ukážke. Je to z muzikálu Petra Lucia, ktorý si aj spomenul k úvodu, a je to live živé vystúpenie, pieseň Vojna, kde spievaš aj s Dorotou Nvotovou, takže... Poďme na to. Odporná vojna, ja ťa poznám, viem, že má ukrýva tvoj zoznam, no ešte nemáš právo brať. Prašivá vojna, kam sa tlačíš? Neboj sa, stará, ešte stačíš zaplniť svoju knihu strát. Šťastie je tu a všetko ostatné je tam. Stále nám trvá jedna chvíľa horľavého šťastia. Je posledná aj prvá. Čo patrí iba nám. No neviem, že kde premenil možno ten strach zo spevu, lebo myslím, že spievaš veľmi dobre, veľmi pekná ukážka, si myslím. Ďakujem. A ja si myslím to isté a chcem sa rovno opýtať, možno to súvisí aj s tým, že sme sa bavili pred ukážkou, že možno na spolukapelníkov, spolučlenov, že ty si vlastne obnovil provizorium. Nie, že obnovil, ale tvoj otec mal kapelu provizorium, ty máš kapelu provizorium tiež. A teraz, či tí ľudia sú nadšenci, či nemal si niekoho v minulosti, kto sa cítil zatienený tým, že nerobí vlastné veci, ale že hrá dežové. Či tam nebol tento problém nejakého ega? Vôbec, tá prvá kapela ani nebola nejak extrémne profesionálna. A vlastne všetci tí ľudia to robili veľmi, veľmi oduševnele, veľmi s láskou, bolo to veľmi, veľmi príjemné. Určite by som spomenul Valera Mika, to bol dosť iniciátor, ktorý hrá na klávesi v provizóriu, s ktorým to vlastne od začiatku ťahám. Naozaj to je veľmi výnimočný muzikant pre mňa a ten jeho prístup vlastne k tomu odkazuje nesmierne čistý naozaj, a takže to je pre mňa veľkou cťou, ale že to ostatné platí aj pre všetkých ostatných, naozaj, že bolo to fajn. Neviem, či sa mýlim, ja som si to neobroval, len sa mi podobá. Není aj len v kapele, ktorá hrala Veci z hrany Mareka Brezovského? To teraz sa trošku mýli. Vladislav Šarišský, ktorého sme práve videli na klavesi, tak on hral aj v hrane, ale s výnimkou, vlastne toto je jediná výnimka, kedy som nespolupracoval s Valerom, ale s touto kapelou, ktorá sa volá Talent Transport, a vtedy to hral vlastne Vladislav Šarišský, ktorý vlastne tú nahrávku pôvodnú, ktorá bola v téme, vlastne stiahol, rozpísal to do nôt, neskôr sa to dramatizovalo, hralo sa to na malej scéne, neskôr aj v divadle Zlín, a s touto kapelou sme to aj nahrali, teda v štúdiu ako CD. Jasné. Pri tej 70-ke, lebo vlastne to bol koncert k dežovej nedožitej 70-ke, chcem sa opýtať, ty si mi avizoval, že sa k tomu viaže nejaká príhoda po koncerte a že kľúčové slovo je neurológia. Tak, či by si to tu mohol rozviesť? No, áno, tam veľmi vtipná historka, teda s odstupom času. Ja som si nepripúšťal nejaký stres, ale podvedomie je silný pán, a keď som sa ráno zobudil, tak som zistil, že sa neviem nadýchnuť. Mm-hmm. Okay. Mám taký slabý bod tu na ľavom ramene a proste extrémne bolesti som mal a nevedel som proste dýchať, iba tak veľmi plítko, a mal som spievať na tej spomienke okolo 16 pesničiek. Dosť. A tak som sa vlastne začal
začal vlastne smiať, lebo som mal taký pocit, že to je taký ako fórik trochu. Taká habaďu. Taký hysterický, možno to bol smiech. Taký pol, že toto je ako vážny fór. Ale že čo s tým teraz urobíme? No tak som sa pekne postavil, zavolal som kamarátke, ktorá bola pozvaná na ten koncert, ona robí na neurológii, že toto sa mi stalo a že je zlé. Tam vypredané MMCčko, čo budeme robiť. No a jak som sa tak vykračoval, teda respektíve vykrivkával do nemocnice, no tu mám kúsok, bývam na Kramároch, tak volám bubeníkovi Marianovi Slávkovi, že neuveríš, že ja idem na neurológiu. Bolo 7:30 ráno. Marian Slavka na to hovorí, neuveríš ty, ja už na neurológii som. No. Skúška, hej? No, on tam bol so ženou, ktorá bola tehotná vtedy, ja neviem, čo sa dialo presne, to si nepamätám. Tak vlastne pekne sme sa o 8:00 už stretli na neurológii, kávičky, toto, infúzie, vybavovance, našťastie teda pozdravujem Martinu Chovancovú, ktorá mi tam nejakým zázrakom vybavila infúziu bez vedľajších účinkov a ktorá mi teda pomohla. Samozrejme sa posunuli všetky zvukovky, všetky tie generálky a tak ďalej a tak ďalej. No, tak sme to nejak s Božou pomocou nakoniec zvládli, ale teda bolo to ako... Nebola to sranda celkom. Musel to byť stres, no, také zodpovednosť. Hej. A ja, teda spoluhráčovi niečo bolo, alebo on tam bol... Z manželka je niečo. Aha, okej, okej. Keby dve sa tam z kapely stretnete takto ráno pred koncertom, tak to je... Nakoniec to vlastne dobre dopadlo a nečakane vlastne z toho vznikol aj ten záznam, a čo som veľmi rád, lebo vznikol jeden plnohodnotný a profi záznam, čo si vážim, lebo máme aspoň nejakú spomienku na to. A môžeme si teraz z toho záznamu pustiť ďalšiu ukážku. Máme ich dnes až 4, tak nech to odsýpa. Je to vlastne Hovor mi z albumu Ten istý tanec Dežovho. Tak. Nedokážem prečítať slepecké písmo tvojich rozstavených príkazov na žiarovkách na bledej modrej dennej stene bez tieňov a bez dverí. Si moja malá verne neprítomná veštíka. Hovor mi, hovor mi zahorúca, rovno do ucha, ponor svoj jahodový jazyk, ponor svoj jahodový jazyk. Ponor svoj jahodový jazyk, hovor mi bez prestania do. Také pohľadenie na duši. Cítim z tej ukážky. No okrem toho, že si hudobník a máš kapely, tak si aj zvukový majster. Pracuješ v divadle, ak sa nemýlim. Áno. Mýlim sa? Nemýliš. Robíš ešte niečo popri tom? Alebo vlastne, ako vyzerá tvoj život? Lebo živiť sa hudbou ako hudobník nie je úplne jednoduché, minimálne na Slovensku. Tak čo sú také tvoje ďalšie aktivity? Okrem tohto, alebo či je to primárne aj vlastne toto zvukové majstrovstvo, keď to tak môžem nazvať? Ja som robil aj zvuk na Novej scéne, a to už bude pomaly 7, 8, 9 rokov. Potom som 5 rokov bol na voľnej nohe, kde som sa živil aj hudbou, aj tými vydavateľskými aktivitami a nejakým týmto spôsobom, takže to bol taký pokus, ale nie celkom slobodne som sa cítil v tom zmysle, že sa živiť iba hudbou a nie byť úplne spokojný existenčne, a bolo to takým miestami trápenie, niekedy boli koncerty, niekedy ich bolo menej. A nezdá sa to, ale okolo kapely je kopec všelijakých starostí a organizačných povinností, a myslím, že v istom momente som možno až na taký kraj nejakého vyhorenia došiel. A tak už som sa tak nejak úplne odovzdal, že už teda nejak bude, lebo ak som sa obzeral po nejakých prácach, ale nič mi ako úplne netrklo po nose, také, že by som sa naozaj z toho tešil a išiel do toho. Ale stalo sa napokon a prišla ponuka vlastne z Veľkej sály Činohry,
som tam vlastne druhý rok, pomaly bude začiatkom novembra. A zaklopem, že oproti novej scéne mi je to bližšie a vlastne tá skúsenosť, ktorú som tam nabral, teraz je zúročená v Národnom divadle a som dobre si tam rozumiem s ľuďmi, tak vlastne mám takú istým spôsobom stabilitu a potom podľa mňa sa aj lepšie možno niekedy robí. No, samozrejme, divadlo není úplne sranda, tiež vie byť docela náročné na človeka, ale takto som si teda dal priority, zoradil a Čiže stále sa ale motáš okolo toho umenia, nerobíš nič úplne mimo toho. Ale samozrejme aj tie vydavateľské veci, aj zároveň okolo tých reedícií vinilových, samo tam tak si to tak lepím. Však mám taký pocit, že dnes každý musí mať na Slovensku dve, poťažmo tri práce, aby to išlo ako tak. Ja by som pre tých, čo počúvajú, povedal, že si ukázal, že si zvukák, alebo si nepoklepal po stole, keď si zaklopal na čelo. Ale pri tej rôznorodej činnosti a motaní sa okolo umenia, ako Lucy povedala, tak ja by som sa opýtal aj na filmovú hudbu. Ty si vlastne, tvoja pieseň bola použitá vo filme v takom zvláštnom poloanimovanom, k tomu sa ešte dostaneme, The Last Bus. A či to teda bol zámer, či sa tomu venuješ aktívne, alebo ako sa toto stalo? To sa stalo tak, že vznikal tento pomerne jedinečný film na slovenské pomery. Bol tam istý problém s dramaturgiou alebo s vysvetlením toho príbehu. A nejakou takou šťastnou zhodou okolností sme vtedy vydali také prvé CDčko a prvú nahrávku. A producentke a režisérovi toho filmu sa vlastne zdalo, že tá pesnička vlastne vysvetľuje ten príbeh toho filmu a že keď tam tá pesnička zaznie, tak ako keby sa ten kruh toho filmu dramaturgicky uzavrel. No a to sa stalo, čo som bol veľmi vďačný, lebo tá pesnička sa, myslím, že najviac podarila z tej, to bola tá vlastne prvá spomínaná nahrávka. A nie len to, nakoniec ten film vlastne obletel celý svet a vyhral veľa cien a ľudia na to reagovali rôzne zo sveta, sami ozývali, písali mi maily a že sa im to veľmi páči. Tak to sú také veci, ktoré sa niekedy udejú iba raz za život a mal som to šťastie, že sa mi to vlastne hneď na začiatku podarilo. Da, to je super, že vlastne tá hudba naozaj pomohla tomu príbehu, lebo väčšinou práve tá hudba ako keby iba tak potvrdzuje, čo je na obraze, ale vlastne je celkom pekné a zaujímavé, že to bolo možno tak trošku opačne, že tá hudba tomu naozaj dopomohla. Všimáš si text? Ty si ten text ale nepísal, nie. Ty sa venuješ viac menej tej hudbe. Áno, ja to píšem rád na niekoho, lebo mi to sa zdá, že páči sa mi, keď niekto mi niečo nahrá, ako keby. Nie, že mohol by som si písať texty a veľa ľudí to tak robí, ale mne sa ľúbi, keď ma niečo tak ako štrngne po nose a ma to také alebo irituje, alebo nejakým iným spôsobom vyprovokuje, alebo je tam atmosféra, ktorú by som možno inak písal, ale sa mi zdá byť, že ešte bližšie tak, ako by som to ja vedel. A všimáš si možno nejaké podobnosti alebo naopak rozdiely medzi tou kvázi filmovou hudbou a hudbou pre kapely, alebo vlastne podobne? Je to veľmi odlišné, tá tvorba? In general, ako vo všeobecnosti? Áno, z tvojich skúseností. No, ja mám iba túto jednu a raz som robil ešte do divadelného predstavenia pár takých ukážok, tak viac tej skúsenosti nemám. Záleží na tom, no. Jo, no je to vlastne všetko od prípadu k prípadu, si myslím. Scénika je scénika. Toto je vlastne bolo hotová pesnička, ktorá nejakým spôsobom doplňala ten príbeh a nejak to tam zapasovalo. Či dajme tomu, že v tom filme si aj viazaný vlastne tým príbehom a nesmieš si uletieť, kdežto napríklad, keď si píšeš niečo vlastné úplne pre svoje kapely, tam je asi úplne jedno, kde si uletíš. Áno, toto sa mi podarilo udržať si, že
vlastne nikdy som nemal obrovské publikum a nikdy sme nemali žiadnych producentov, ani manažérov, ani žiadne iné tlaky. Takže vlastne ja som v živote nemal pocit, že sa niečomu prispôsobujem. Vždy som si išiel akože máš svoje. Máš úplnú slobodu. Áno, áno. Uh-huh. Vietol by som sa možno však stále kecame o tom filme, ale on je dosť, je svojský. Je možno dobre povedať, že z veľkej časti je akéby nemý, že sa tam málo rozpráva, preto aj ten text a tá hudba tomu pomáhajú. Nebudeme hovoriť, o čom je, ale myslím si, že tí, čo pozerajú, tak tá ukážka bude dostačujúco zaujímavá. Tam, kde zrovna je pustený song, aby si to potom ľudia pozreli. Takže The Last Bus a ukážka... Je na Vimeu. Dobre. Viem, že reklamy sa nemajú, ale v tomto prípade to poruším. To je asi v pohode. Takže The Last Bus, krátka ukážka. Idem si. Dole sú hlboký, vysoký jedlami, po piesku nami, pod slnkom vykračuj, bielými vlnami. Určite odporúčame si pozrieť každému tento film. Je naozaj veľmi špecifický, veľmi pekný a má posolstvo. Dodám, že to má 15 minút, takže akože fakt sa to dá pozrieť cestou do roboty. Ale vznikal roky. To je z toho prevedenia, je to predpokladateľné. No. Je to vlastne, ako sa volá nejako tá technika, alebo že robia sa fotky a z toho potom vznikajú zábery áno, a film. Áno, tým je tá sekanosť vzniká vlastne, to točené, ale bolo to, myslím, že za sekundu neviem, koľko je tam fotiek a to, tým vznikal vlastne ten efekt taký špecifický, to je tá roztrasenosť. Úvod je východ slnka, takže to muselo, už len to muselo dlho trvať kvázi natočiť. Ja by som sa možno teraz vrátila, trošku sme už načrtli tému spev. Ja sa niekedy pýtam našich hostí, ktorí spievajú, či majú svoju nejakú rutinu, kde cvičia, alebo ako to vlastne prebieha, či to nechávajú na náhodu, ako niektorí, ktorí sme tu mali. Tak ako veľmi sa tomu spevu, to ako takému venuješ, mimo možno koncertov a skúšok a tak ďalej? Venujem sa teraz v poslednej dobe tomu menej, ale našiel som si taký spôsob, ja sa pred koncertom, keď mám čas a priestor na to, tak mne napríklad pomáha taká sranda, že ja si na didžeridu zahrám. Mm-hmm. To mi rozmasíruje pery aj tu, tak to sa mi zdá, že celé toto sa mi ako keby tak viac uvoľní a aj sa mi vlastne roztiahne bránica, aj ten sa mi prehlbí dých. Ale samozrejme není zlé sa ani tak rozkorepetitovať, ale moc to nerobím, sa priznám. Ale keď sme išli napríklad nahrávať Kolmicu, teda ten náš druhý album, tak samozrejme pred štúdiom a takto som si to ako dal ako povinnú jazdu. Kolega je taký aj trošku hlasový pedagog, takže vlastne by s tým pomohol. Na to je strašne veľa technika, vždy používa niečo iné. No to je super, to možno aj inšpirovalo práve niekoľko spevákov, ako inak si vedia možno aj obohatiť tú svoju rutinu, takže dobre, ďakujeme. To je také, je to nekonvenčné. Áno. A chcem sa opýtať, či ti dal nejaké tipy v minulosti, ešte kým žil otec, aj k cvičeniu, k rozospievaniu, či ste toto riešili nejako aktívne s ním? Vôbec. Mám také, už som viackrát na takéto otázky odpovedal, samozrejme to sa tak pýta samé. A mal som jednu takú skladbu s tou prvou z kapelu, ktorú teda ako aj pri tej prvej návšteve skúšobne, tak som hneď bol taký vlastne veľmi motivovaný, tak som niečo spravil. Tak samozrejme okamžite som si teda musel sadnúť, musel som to zahrať pred otcom, ktorý teda mal k tomu nejaké pripomienky, že dobre,
Ja som tiež približne v tvojom veku zložil niečo podobné, ale viac komplikované. Samozrejme, jedna časť, v ktorej som si nebol úplne istý, tak si hneď všimol, že teda tam si to ešte teda ako pozri. Bola aj taká vôľa z jeho strany, že sa ísť pozrieť do tej skúšobne, tak som razantne odmietol. A potom sme párkrát tak sedeli, niečo s gitarou som ho otravoval, aby mi poukazoval, tak pamätám si, že som hral takéto cigánske G, ale tak mi ukazoval, že to sa hrá inak, že to je naozajstné G. Ale, a my sme si počúvali veľa, keď sa tak posetkávalo v izbičke, tak vlastne sme sa bavili. A zároveň koncerty vlastne, skôr by som vypichol, že otec nás brával na koncerty. Sme boli celá rodina na Pink Floyde v Prahe. Mm-hmm. Ešte vtedy v pôvodnej zostave bol som na Joe Cockerovi, Bobovi Dylanovi a na jeho koncertoch som bol niekoľkých. Aj na úplne poslednom v Prahe. Na čom sme ešte, neviem si spomenuli, ale tak zhruba. Veľké mená tu padli, takže super skúsenosti a zážitky. Ne. Ale sú tie, ako aspoň ja počujem tie možno vplyvy, otlačky, asi aj genetiku od otca v tvojich veciach z Teatro Fatal, ktoré sme tu už spomínali a akože ktorý bol pre nás takým hýbateľom, že sme ťa zavolali, pozvali. Chcel by som sa na tento projekt opýtať trošku bližšie, ako to vzniklo, ako fungujete, máte vonku vlastne dva albumy momentálne, tak či ste aktívni, či máte plány, všeobecne. To bol veľmi taký spontánny projekt, jak som robil na Novej scéne, tak tam bola taká interná kapela, ktorá hrala v predstavení, ja som sa skamarátil s tými hráčmi. A jedným z nich bol Tomo Michalčak, druhý bol Štefan Tomko, oni sú takí aj samo o sebe tandem a majú teda zase aj svoj autorský projekt. No a tak začalo také kamarátstvo a tak sme začali tak trošku špekulovať na tom. Ja som mal takú prestávku, že by sme teda mohli ako založiť kapelu. No a nejakým spôsobom to vtedy malo taký dobrý spad, že sme rovno aj išli nahrávať. A celkom do toho pristúpil zázračne aj Marian Slávka, bubeník. Tak vlastne v tomto obsadení sme v Lavaganci za 5 dní nahrali tento album, ktorý tak veľmi prirodzene ako odsýpala tá robota a také spontánne, bez nejakých zádrhelov, krčov a bez nejakých veľkých teda ako kreácií, že by sme tam teda ako na tým sa išli teda ako zblázniť, takže tak keď sa to nakoniec uzavrelo, tak som to začal počúvať, som bol veľmi, veľmi ako na seba hrdý aj teda na ten výsledok a ma to veľmi tak potešilo a tak motivovalo vlastne ako pokračovať ďalej. Takže nie si ten typ, že si to pozeral, dokedy si tam nenašiel chybu, hej? Nie, bolo to veľmi, aj tie aranže nie sú komplikované, ale podarilo sa to aj po zvukovej stránke, to robil Tomáš Lob. A myslím si, že tam je niečo také zachytené z tej slovenskej takej pôvodnej tvorby, ale je to aj nové, aj staré, aj také žánrovo nie celkom uchopiteľné. Tam som s tým spokojný, však niekedy človek by sa mal aj pochváliť. Mal, jasné. My si pustíme o chvíľu na záver Kráľovnú Monát z albumu Poď, z toho novšieho. A keďže už budeme musieť končiť z časových dôvodov, tak v prvom rade ti chcem poďakovať za prijatie pozvania. Ja ďakujem. A v druhom ťa poprosiť o nejaký taký odkaz všeobecne, že mladým začínajúcim hudobníkom, ktorí sú v tej garáži, keby si mal jednu vec vypichnúť a poradiť niekomu, čo by to bolo? Ťažká to otázka. Chcem to hrať na nejakého veľkého skúsenostňáka. No, všetko je to podľa mňa o takej radosti, ktorá keď sa začne vytrácať, tak je to potom škoda. Takže si treba asi udržať možno aj tú slobodu, ak sa dá. A pokiaľ človek cíti, že mu to prináša radosť a energiu, tak podľa mňa to v tom pokračovať. Samozrejme, netreba sa vzdávať,
lebo hudba niekedy vie byť veľmi náročná a vyčerpávajúca vlastne aj po organizačnej stránke, aj prichádzajú potom rôzne frustrácie, ale myslím si, že to není zle strávený čas a kreativita je vždy, podľa mňa, sa nejakým spôsobom vráti, ako aj keď to možno je nabudne, ako aj keď to není v končnom dôsledku úspešné, alebo čo, tak už je to len prínosom pre toho daného človeka, možno s odstupom času a na veľa veciach sa dá aj dobre zasmiať inak. Krásna myšlienka na záver. Tak ďakujeme ti ešte raz, teda, že si ja tu ďakujem, bol s nami. Ďakujem, že ste ma pozvali. Ďakujeme ešte raz a ide kráľovná Monát. Vypiješ všetky smeti z tváře a keď ti mesiac zdvihne chrbticu, poboská ťa